Czech Design. Město do uší. Podcastová série nejen o designu ve veřejném prostoru. Moderuje David Karásek, podle kterého dobrý design nepatří do galerie, ale do každodenního života. Podcast pro vás vydává online magazín Czech Design. Já se jmenuji David Karásek a vítám tady dalšího hosta, kterým je Michal Matloň, psycholog architektury a prostorový stratég. Je z Bratislavy, vystudoval tam aplikovanou psychologii na Univerzitě Komenského, poté pracoval pro developery, pro konzultační firmy ve Vídni a nyní je nezávislým konzultantem v tomto oboru. Je to tak? Je to tak, ďakujem za pozvanie. Takže vás vítám tady. No, já vždycky začínám otázkou takovou úvodní, která je vlastně společná pro všechny, tak začnu i teď. Jaký význam pro vás má veřejný prostor? To je zaujímavá otázka. Pre mňa verejný priestor je asi v prvom rade životným priestorom ľudí z toho psychologického pohľadu. Je to priestor, ktorý ovplyvňuje to, ako sú zdraví, či už fyzicky alebo mentálne, to, aké majú kvalitné vzťahy, to, ako sa správajú. A prirovnal by som to možno k tomu, že keď sa pozrieme na zvieratá, máme rybičky v akváriu, tak povediac, tak veľmi záleží na tom, aká je kvalitná tá voda, aké sú v nej živiny, či majú dostatok toho priestoru v akváriu, ako tie rybičky nakombinujeme. A od toho veľmi závisí to, koľko nám tie ryby prežijú a ako budú šťastné. Takže tak sa pozerám na ten verejný priestor, že z môjho pohľadu to nie je až tak o tom objekte a objektoch v tom priestore, ale v prvom rade o tých ľuďoch, ktorí pomedzi tými objektami a v tom prostredí žijú. Takže město je takový prostor pro rybičky, které se proplétají mezi korálovými útesy. No, tak je to len trošku zložitejšie. Ve vašem případě, kdy tady vlastně přicházíte s takovou zvláštní profesí, která není úplně známá, nebo není obecně, asi si málo kdo představí přesně, co to znamená. Není to jako architekt, lékař, právník. Je to vlastně taková specifická profese, takže já bych se nejdřív zeptal na tu vaši profesi. Psycholog architektury, jak byste ji jako definoval, nebo jak to vlastně, co to vlastně je? Tak psycholog architektúry je odborník, ktorý využíva dostupné poznatky a zároveň výskumné metódy primárne z psychológie, ale aj z ďalších vied ako neuroveda a tak, a na to, aby nejakým spôsobom pomohol zlepšiť kvalitu prostredia pre ľudí. A robí to teda jednak tým prekladom poznatkov, ktoré vznikajú na univerzitách, kde sa robia štúdie a výskumy a potom treba tie poznatky nejakým spôsobom preložiť do praxe pre architektov, urbanistov, dizajnerov a zároveň potom môže využívať sám nejaké metódy na lepšie spoznanie potrieb konkrétnych skupín ľudí. To znamená, vie využívať dotazníkové kvantitatívne metódy merania senzormi. Dnes už vieme merať to, ako ľudské telo vlastne reaguje na priestor, vie používať rozhovory, etnografické pozorovania a tým získať vlastne veľmi dobrý obraz o tom, čo ľudia v danom priestore potrebujú a ako ich ten priestor ovplyvňuje. A jak to vlastně probíhá ta spolupráce? V jakém momentu vás někdo angažuje? A angažuje vás architekt nebo spíš developer nebo třeba municipalita? Jak to vlastně probíhá? Býva to rôzne a ono to funguje najlepšie a má to najväčší pozitívny vplyv na ten výsledok, keď sa práve s týmto výskumno-strategickým procesom začne pracovať úplne od začiatku. Čiže často, keď už prichádza architekt do toho celého projektu a už je to zadanie vlastne hotové, ten brief, tak stále sa dá niečo urobiť, ale vtedy už nevieme urobiť takú dostatočnú zmenu alebo impact, ako keby sme my boli už v tom procese tvorby briefu. To znamená, že áno, občas za mnou príde architekt, občas developer, občas niekto z mesta, ale najlepšie je to práve vtedy, keď sa to začína už od toho samotného klienta a od toho premýšľania vlastne, čo má byť tá stratégia, čo je ten zámer, ku ktorému cielime, keď tvoríme napríklad verejný priestor. A potom vieme urobiť nejaký výskum a z neho vzniká brief, na základe ktorého potom vie architekt, urbanista, dizajner pracovať. A jak ten výzkum jako probíhá, třeba i časově, nebo jak to, co zkoumáte, nebo máte nějaký
já nevím, ptáte se lidí, nebo je nějak měříte jejich pohyb, nebo jak to vlastně probíhá? To veľmi záleží od projektu a ja to väčšinou opisujem, že sú tam také 3 hlavné piliere toho, čo treba pri väčšine priestoroch zistiť. Ten prvý pilier je zisťovanie potreby komunity alebo organizácie, ktorá v tom priestore funguje. To znamená, potrebujeme zistiť, čo je vôbec akoby nejaká vízia toho priestoru, zámer, aké ciele ním chceme dosiahnuť, kto sú tie skupiny ľudí, ktoré majú v tom priestore fungovať. To má niečo trošičku podobné, povedzme, s nejakým takým marketingovým alebo brandingovým strategickým procesom. Že potrebujeme si tie veci dobre definovať. Druhý pilier je potom zisťovanie potrieb konkrétnej skupiny ľudí, ktorí v tom priestore budú fungovať. A to môže vyzerať tak, že ideme na to miesto, kde ten priestor má vzniknúť a pozorujeme. Nejaké také otvorené etnografické pozorovanie, kde pozorujeme nielen to, povedzme, akí ľudia v tom priestore sú, ale možno aj to, akí tam nie sú, čo tam chýba, aké aktivity sa tam dejú, ako sa ľudia po tom priestore pohybujú. Ja sa osobne až tak nezameriavam na takéto čisté počítanie, že koľko ľudí tady to prejde, ale skôr práve na taký ten psychologickejší a ten behaviorálny aspekt toho, že čo sa v tom priestore deje alebo nedeje. A potom vieme zapojiť ďalšie metódy, ktoré nám dajú lepší obraz možno nielen o tom, že čo sa deje, ale prečo sa to deje. A to vieme zistiť napríklad cez rozhovory. Čiže vyberieme si niekoľkých zástupcov tej skupiny alebo rôznych skupín, pre ktoré ten priestor má byť a snažíme sa zistiť, ani nie tak, že čo by v tom priestore oni osobne chceli, ale aký majú vzťah k takémuto typu priestorov, prečo v tých priestoroch trávia čas, akú rolu hrá ten verejný priestor v ich živote a možno aj sa ich pýtame na to, že ako vôbec prebieha ten ich život, aké majú hodnoty, aké majú zvyky, čo do najväčšej hĺbky sa ich snažíme spoznať. To je taký druhý pilier. No a tretí pilier je potom už práve to prekladanie rôznych poznatkov z psychológie, neurovedy a tak ďalej. Príkladom je oblasť, ktorá sa volá biofilický dizajn, čiže pri približovanie ľudí k prírode prostredníctvom toho, že doslovne dávame prírodu do priestoru, ale aj prostredníctvom nejakých abstraktnejších vlastností prírody, ako nejaká materialita, farby, geometria. A už dnes máme veľmi veľa výskumov na to, ako to rôzne pozitívne pôsobí na ľudí, ako to znižuje stres, a dokonca to môže znižovať kriminalitu. No a my potrebujeme zobrať tieto poznatky, nájsť relevantný výskum, ktorý už existuje a preložiť to do nejakých praktických princípov. A vtedy, keď spojíme tieto 3 piliere, tak z toho vieme urobiť veľmi dobrú stratégiu a vlastne brief pre ľudí, ktorí budú ten priestor navrhovať. No, já možná teďka pokládat takový možná přidrzlý otázky. Do jaké budoucnosti vy vidíte? Na jak dlouho tady ty vaše výstupy podle vás, jako podle nějakého takového kritického pohledu, na jak dlouho jsou? Pokiaľ ide, teraz pôjdem zase odzadu, že pokiaľ ide o ten tretí pilier, o tie psychologické výskumy, tak veda sa samozrejme stále posúva, ale vždy pracujeme s tým, čo je a to, čo je, najmä pokiaľ ide o tie také viac basic, základné psychologické potreby, to je niečo, čo sa v čase meniť jednoducho nebude. Pretože veľa tých potrieb a toho, ako naše telo reaguje na priestor, je v nás stovky tisíc, milióny rokov, vychádza to z našej evolučnej histórie. Pokiaľ sa bavíme o to spoznávanie konkrétnych potrieb ľudí, tak tam samozrejme pracujeme s nejakým snapshotom toho, ako je to teraz a to, ako to bude v budúcnosti, môžeme len odhadovať. Hej. Potom ideme a buď spolupracujeme s expertami, alebo sami môžeme robiť nejaký výskum trendov, hej, kde asi odhadujeme, že tieto veci pôjdu. Ale o tej budúcnosti sa vieme rozprávať aj v tom prvom pilieri, pretože tam skôr ide o to, akú budúcnosť my chceme vytvoriť a nie to, aká budúcnosť bez ohľadu na nás nastane a budeme sa aj musieť prispôsobiť. Čiže je tam trošku aj taký mindset toho, že my tým priestorom vieme tú budúcnosť si sami nadizajnovať, ako to chceme, aby to bolo a teda, že nestačí len tak akoby akceptovať, že príde to, čo príde a snažiť sa tomu nějak přizpůsobit. No, já totiž vždycky tady v těchto věcí jako přemýšlím. Často třeba, když jsem v nějakým prostoru, kde je třeba hodně moderní architektury, je to třeba celá čtvrť, jo, tak
jsou to ty různý developmenty, které jsou mnohé docela jako veliké, tam mnoho ulic, jo, co jsou celé bloky a tak. A tak se vlastně na to dívám, jak vlastně to na mě působí, jestli je to jako příjemný. A dost často právě vidím, mám pocit, jako, že tam je spousta nedostatků a pak to srovnávám s mým pocitem z historického prostředí. Jo. To znamená z podobného města, myslím velikostí, třeba funkcí, ale třeba starého 100, 200, 300 let. A ptám se, jak oni to tehdy dělali, když neměli tady tyhle výzkumy, neměli ty vědce, dělali to v podstatě pravděpodobně velmi intuitivně a nějak se jim to podařilo, protože buď to je první možnost, že se jim to podařilo a prostě nějak přišli na to, jak to dělat, anebo je v tom jenom nějaká nostalgie a nám se to jenom líbí, já nevím, jako, ale to by mě zajímalo, jak vlastně se na to vydíváte a jestli pracujete právě, jak jste sám řekl, že ty základní věci se nemění, stovky tisíc let, jestli pracujete i třeba s takovýma věcmi, jako jsou návyky, jsou jako prostě jako nějaký tradiční způsoby chování, který právě se nemění a tím pádem vlastně se to neváže k nějakým konkrétním lidem. Je to prostě obecný nějaký hodnoty, obecný nějaký fakta. Mm-hmm. Ja si myslím, že z každého toho obdobia si potrebujeme zobrať to, čo bolo najlepšie. Hej? Čiže na jednej strane si myslím, že tie historické mestá sa im v mnohom podarili a vidíme to dnes, že aj ľudia, ktorí povedzme nežijú v takomto prostredí, tak míňajú tisíce eur, aby išli na dovolenku do Benátok alebo nejakého takéhoto prostredia. A tak ako hovoríte, že určite to oni vtedy robili jednak nejak intuitívne, jednoducho boli možno trošku aj viac zladení s tým, že čo sa im páči, mali na to veľa času, zároveň to bolo ťažké urobiť, tak si to dobre rozmysleli. Ale zároveň tie mestá sú možno aj a tie historické časti sú v niektorých veciach prívetivé kvôli nejakým fyzickým, technologickým limitáciám. To znamená, že oni vtedy nevedeli postaviť budovu vyššiu ako, vymyslím si, 5 poschodí, takže automaticky vznikali mestá s ľudskou mierkou. Hej? Alebo museli použiť prírodné materiály, ktoré boli lokálne dostupné, takže si nemohli dovoliť postaviť nejaké obrovské monotónne fasády, lebo už ten kameň a to drevo a tá stará omietka má svoju nejakú textúru a štruktúru. Takže z jednej strany to bolo asi tak nejak prirodzene, to vychádzalo z tých našich schopností a zároveň potom presne z tej intuície. Ľudia možno viac sa aj snažili vytvárať veci, ktoré sú nejakým spôsobom dlhotrvajúce a krásne. Hej? Že dnes aj to slovíčko krása, začína sa o tom už trošku diskutovať, ale dlho bolo také akoby zakázané. A myslím si, že práve aj v tých historických mestách alebo budovách vieme toto nájsť. Ale zároveň samozrejme, že mnohí ľudia by nechceli žiť v takom historickom meste v tej dobe, lebo príklad, ja neviem, v 18. 19. storočí väčšina nejakých povozov bola ťahaná koňmi a celé tie mestá boli vlastne zašpinené tými koňskými výkalmi, čo by sme asi dnes veľmi nechceli. Takže ja som za to, že aj k tým tradíciám by sme mali pristupovať tak, že sa na ne pozrieme kriticky a vyberieme si z nich práve to, z čoho môžeme my dnes benefitovať a skombinujeme to s našimi modernými zázrakmi ako klimatizácia a hygiena a veľké okná a podobne. Ano, to máte pravdu, že to asi to vnímání té minulosti vlastně je taky selektivní, protože ty negativní příklady nebo negativní prvky vlastně jsme postupem toho času vlastně odstranili, takže zůstaly jenom ty pozitivnější. A plus, jak jste sám řekl, že vlastně máme dneska takové technologické možnosti, že můžeme způsobit daleko větší škodu, což dřív nešlo. Jo, to dává vlastně smysl. Jo. Jak to vlastně, vy jste tam někde používal vlastně emoční udržitelnost, nebo termín emoční udržitelnost, možná emoční kvalita budovy nebo veřejného prostoru. Co to vlastně znamená konkrétněji? Emočná udržateľnosť je taký pojem, o ktorom sa tiež dnes začína trochu viac rozprávať, pretože ten klasický pohľad na udržateľnosť bol doteraz taký skôr technický. Hej? Čiže ako môžeme urobiť veci udržateľné na základe toho, aké materiály používame, nakoľko je to recyklovateľné, ako to má uhlíkovú stopu. Ale dnes práve ten psychologický pohľad do toho vnáša to, že my si potrebujeme uvedomiť, že v prvom rade, ak sa rozprávame napríklad o stavbe,
o architektúre, tak udržateľná je tá architektúra, ktorá tu môže stáť nie 50 rokov, nie 100 rokov, ale možno 500 rokov alebo viac. A aby sa to udialo, tak tá stavba nielen musí samozrejme nejak fyzicky a technicky to vydržať a byť ľahko obnoviteľná a podobne, ale zároveň ľudia musia mať k tej stavbe emočný vzťah. Pretože prečo by niekto obnovoval budovu, investoval do toho peniaze a energie, keď sa tá budova nikomu vlastne nejak špeciálne nepáči. Hej? Čiže musí tam nastať ten emočný vzťah a nejaké také, no jednoducho aj dá sa povedať láska k tej budove medzi verejnosťou, aby oni boli za to, aby sa investovali či už verejné alebo súkromné peniaze do udržiavania tej stavby. Takže o tom je ten emočný pohľad na udržateľnosť. Tak to je samozřejmě, myslím, sen každýho, ať už architekta, tak i toho vlastně zadavatele, aby vytvořil, protože každý samozřejmě zná ze svého vlastního života budovy nebo lokality, který má emoční vztah, který se mu prostě nějak líbí, kde to možná nějakým skoro zázrakem funguje. A spíš ta otázka, jak to vlastně zopakovat, nebo jak to jakoby udělat u těch nových věcí, které teprve vznikají. Zkuste dát nějaký konkrétní příklad, je třeba, já nevím, jste se třeba utkal s tím architektem, nebo lépe řečeno, možná jako fabuluju, ale že jste třeba něco doporučoval, ten architekt to pak nerespektoval a buď jste měl pravdu vy, že to prostě dopadlo blbě, anebo naopak ten jeho přístup vlastně nebyl tak špatný, i když byste ho třeba nedoporučoval. Premýšľam. Podľa mňa je jedna taká vec, ktorá keď ste akoby spomenuli práve to, že práca s architektom a potom tá kvalita toho výsledku voči verejnosti, to znamená, že to, čo sa páči architektovi versus to, čo sa páči verejnosti, tak práve tam dnes vidíme celkom taký rozkol. Hej? Že prostredia a návrhy, ktoré preferujú architekti, nie sú vždy tie, ktoré preferuje verejnosť. Hej. To vidíme aj v architektonických súťažiach, oceneniach, kde je tá cena verejnosti, tak väčšinou tam vyjde možno niečo trošku iné, než bol ten hlavný víťaz. A nezavrhujem ani jednu perspektívu, treba spojiť obidve, ale myslím si, že práve ako podmienka tej emočnej udržateľnosti je to, aby sa tá stavba verejnosti páčila. A tam sa vieme pozrieť práve napríklad aj do tej minulosti, do tej histórie, že stačí, že budeme sledovať, kam ľudia dobrovoľne vlastne chodia a kde trávia svoj čas, a kde ten dizajn je jednoducho taký, že sa im jednoducho k tomu tvorí ten emočný vzťah. Architektúra sa občas môže zaseknúť na tom, že vníma veci trochu veľmi akoby abstraktne a konceptuálne. Hej. Čo je super, keď vieme niečo vyjadriť stavbou alebo priestorom, ale potrebujeme ten koncept a tú abstrakciu spojiť s tou realitou, ktorú vnímajú ľudia. Hej. Ja som to vnímal, povedzme, viacero projektov, ktoré som mal, tak boli skôr na úrovni kancelárií, kancelárskeho dizajnu, kde vidíme práve to, že občas v tom procese architekti, a to boli aj významní architekti zo zahraničia, prišli s konceptom ešte predtým, než sme vôbec stihli ich nabrífovať na to, čo sme zistili tým výskumným procesom. A ten koncept už bol v ich hlave tak silno akoby upevnený, hej, že napriek tomu, že architekt dostával nové informácie o tom, čo si želá vedenie firmy, čo sme zistili z toho výskumného procesu o potrebe ľudí, tak oni ten koncept stále držali. A toto je napríklad, keď ste sa pýtali na takú reálnu situáciu alebo konflikt, tak to je niečo, čo som zažil možno aj viackrát. A tam si myslím, že je veľmi dôležité do budúcnosti, aj či už pokiaľ ide o architektonické vzdelanie, ale pokiaľ ide o očakávania klienta, rozvíjať nejakú takú tú multidisciplinaritu, ochotu spolupracovať s ďalšími odborníkmi a vnímať tie informácie o realite, o ľuďoch, ktoré prichádzajú, lebo nakoniec aj architektom tie informácie pomôžu vlastne vytvoriť výborný priestor, v ktorom ľuďom sa bude žiť dobre. Já si právě myslím, že ten cíl mají všichni stejný, že jo. I ten developer, nebo majitel té budovy, nebo v případě třeba veřejného prostoru to město,
i ten architekt, všichni vlastně chtějí, aby se tam lidem líbilo. Jako asi těžko někdo řekne, mě názor, nebo mě pocit těch lidí, co tam jsou, vlastně vůbec nezajímá. Všichni to chtějí. Akorát samozřejmě otázka, jak k tomu dojít, jo? A jak vlastně tady tyhle věci aplikovat a jestli tam není třeba nějaká více intuitivní cesta, že třeba ten architekt, on vlastně musí, on nemůže jako si myslím, že prostě musí jako tvůrce mít nějakou intuici, nemůže jenom to ze sebe jako vysypávat jako nějaké racionální věci, protože i podle mě ty výsledky z minulosti jsou právě mnohé vlastně dosažený tím, že ten člověk tam vložil něco, možná to ani nedokázal popsat, ale ono to bylo ono. Jo. Takže je to takový, že tam právě můžou tam být nějaké ty konflikty. Všichni to chtějí, ale teď je otázka, všichni se o to snaží, ale někdy se to fakt hrubě nepovede. Že? Ono vlastně určitě i ti dneska dost kritizovaní modernističtí architekti taky chtěli vlastně to nejlepší. Corbusier, že jo, ty jeho koncepty na vymazání Paříže a postavení obřích prostě budov, tak měli všechno jako vlastně promyšlený a tak dál. Ale samozřejmě moc bydlet by se v tom asi nedalo. Ale mysleli to dobře, že? Takže to je právě ta otázka, jo? Jako jak to jako se skloubit a kde se to vlastně jako potká. Jo? Ta psychologie a nějaký ten umělecký nebo tvůrčí záměr, který vždycky zase chce být soudobej. Že jo? To je pak další konflikt, jo? Mezi tím jako konzervativním nebo takovým neambiciozním postupem, kdy jenom v podstatě se držím starých vzorů, protože vím, že fungují a ze strachu, abych něco nedělal špatně, tak vlastně jenom neustále jako omílám a znovu kopíruju vlastně staré věci a mezi tou nějakou ambicí o soudobost. Jo? Takže tam je právě tady ten konflikt. No. Ja si myslím, že aj tá definícia toho, čo je moderné, sa v dnešnej dobe mení, pretože možno, že tých posledných 100 rokov za moderné sa považovalo niečo, čo spĺňalo aj isté formálne a estetické kritériá toho, čo sa považovalo za moderné. A dnes sa začíname orientovať viac na to, že moderné je to, čo ľuďom čo najviac zlepší život. A občas to, čo ľuďom zlepší život, je princíp, ktorý si zoberieme z tradície a občas je to niečo úplne nové. A toto je, myslím si, že pekne ste to povedali, že ono je to vlastne aj proces, ktorý sa práve teraz učíme, ako spojiť tie vedecké poznatky a tú empatiu voči ľuďom s tými intuitívnym prístupom, kreatívnym prístupom a skúsenosťami, ktoré architekti majú. No, jak jsem pochopil, tak vy samozřejmě ten váš odborný pohled nebo ten fokus vlastně zaměřujete na 3 oblasti: veřejný prostor, budovy, interiér. Mm-hmm. Dá se to vlastně taky nějak rozlišit. Ano, povedzme. A asi nejvíc děláte interiéry, protože že třeba ta budova zvenku je daná, prostě, ale jde o to třeba vyřešit správně jako pracovní prostředí, třeba jenom jedno patro. Je to tak? Zatiaľ bolo tých projektov najviac práve z oblasti toho workplaceu. Za posledný rok som robil napríklad aj na stratégii verejného priestoru pre developera, takže záleží kto s čím, kedy vlastne príde. Ale áno, zameriavam sa na všetky tieto 3 oblasti, pretože tie metódy a poznatky, ktoré do toho vchádzajú, sú vlastne veľmi podobné. Až potom ten dizajn je iný alebo z inej oblasti a väčšinou sa potom spolupracuje s rôznymi druhmi, či už urbanistu, architekta alebo dizajnéra, ktorí sa sústredia na jeden z týchto 3 prostorov. Hej. Jasně. No a když zůstaneme u toho workplace nebo prostě u toho pracovního prostředí, tak asi každý, kdo někde pracoval nebo to řešil, tak ví, že tam je takový ten konflikt mezi tím open spacem, který je vlastně ekonomicky efektivní, protože se tam vejde víc lidí na jeden půdorys a plus nějaké další výhody, ale přináší to ty nevýhody, že tam ti lidi ruší, nebo je to vlastně tak mnohdy vyloženě jako iritující prostředí, hluk a podobně. A mezi takovou tou potřebou vlastně nějaké intimnosti, nějakého vlastně vlastního koutu a tak podobně,
tohle vlastně taky asi pořád řešíte, že? Áno. A prekvapivo za tých 10 rokov sa toho až tak veľa nezmenilo. Celé to industry sa posúva pomerne pomaly a téma práve toho open spaceu versus nejakých viac uzatvorených priestorov sa neustále rieši. A ja by som povedal, že nekritický prístup k otváraniu priestoru bola historicky za tých posledných možno 20-30 rokov pomerne veľká chyba, ktorú sme urobili. Pretože na jednej strane úplne chápem tej motivácii pre firmy, pre ľudí chcieť sa vyslobodiť možno z priestorov, ktoré predtým boli príliš separujúce, kde vznikali sila a tak, ale potom sme išli do nejakého extrému a z dnešného pohľadu tá veľká otvorenosť nedáva zmysel ani ekonomicky. A to je preto, že ten priestor môže byť lacnejší v tom momente, keď ho staviame. Hej. Áno, vieme dať viac ľudí na menšie množstvo priestoru, nemusíme stavať toľko stien, dáme tam iba nábytok, je to flexibilnejšie. Ale keď sa na to pozrieme z toho dlhodobého hľadiska a z toho pohľadu, ako to vlastne bude vplývať na prácu ľudí, tak zistíme, že nám to generuje veľké straty. A to preto, že ten otvorený priestor samozrejme veľmi narúša sústredenie. Ľudia na to, aby sa vedeli sústrediť, potrebujú mať práve súkromie, potrebujú byť chránení pred hlukom, ale aj pred vizuálnymi stimulmi a prítomnosťou iných ľudí, keď to tak veľmi zovšeobecním. Ale sú aj výskumy, napríklad aj využívajúce tzv. Sociometrické prívesky alebo badges, ktoré merali ľudí vo firmách, ktoré sa sťahovali z viac zatvorených do viac otvorených priestorov a snahou bolo zistiť to, že či tie otvorené priestory naozaj prinášajú alebo naplňajú ten sľub tej podpory interakcie a spolupráce medzi ľuďmi. No a toto je len jedna štúdia, ale existuje ich samozrejme viac a v tejto konkrétnej štúdii pri presťahovaní sa z tých viac zatvorených priestorov do otvorených priestorov kleslo množstvo interakcií medzi ľuďmi o 70%. A väčšina tých interakcií sa presunula do e-mailu, do instant messagingu a podobne. No a tí výskumníci to vysvetľovali tak, že pre väčšinu ľudí nefunguje to, keď sú stále vystavení iným ľuďom. Keď sú stále k dispozícii, keď majú pocit, že sú stále pozorovaní, sledovaní, pretože to napríklad aj spúšťa takú tú ostražitosť, hej, čo môžem povedať, čo nemôžem povedať, potrebujem sa stále kontrolovať, potrebujem filtrovať tie vnemy. To najviac cítia introverti a viac citliví ľudia, hej, že je to taká škála, taký gradient. Ale každopádne nastáva tam tento efekt a keď sa ľudia cítia preťažení a príliš vystavení, tak oni reagujú takým ako ochranným správaním, že vlastne sa uzatvoria do takej skořápky. Hej? A preto nám môže klesať aj ten počet interakcií. Čiže keď ten priestor navrhneme bez toho, aby sme sa opierali práve o tieto dáta a výskumy, tak je možné, že vytvoríme veľký otvorený priestor, v ktorom sa ľudia nebudú ani vedieť sústrediť, ale nebudú chcieť ani spolupracovať, pretože sa budú vlastne chrániť. Při tom pracovním prostředí takovým tak ono tam taky teda hodně záleží na charakteru té práce. Máte práci, která je, když se bavíme o kancelářské práci, tak máte práci, která je hodně interaktivní, nebo i myslím komunikační, to znamená, furt někým voláte, s někým mluvíte. A pak je práce, kde naopak potřebujete soustředit. Různí konstruktéři nebo nějací vývojáři, tak prostě potřebují v podstatě hodiny a hodiny nebyt rušení. Já to znám z vlastní jako z MMCT, kde tohle je neustálý problém, jo, že prostě ti, kteří nechtějí být rušení, tak jsou neustále rušení a zase ti, kteří potřebují volat, tak ruší ty ostatní. Takže je to takový, mnohdy to prostě nejde správně vyřešit úplně. Ono kvôli tomu je veľmi dôležité dávať ľuďom na výber, aby mali v tom priestore miestnosti, kde sa majú sústrediť, kde ich nikto nebude rušiť a potom budú mať zase priestory, kde môžu sa voľne baviť, spolupracovať alebo si robiť telefonáty. Ono je zábavné, že vlastně tady tyhle potřeby lidí v open spacech vlastně vytvořili nebo vygenerovali úplně nové výrobky. Že jo? To jsou ty různé telefonní kabiny, které jsou najednou uprostřed prostě těch open spaceů je najednou uzavřená akustická kabina na ty různý conference cally a podobně.
anebo naopak takovýto sezení s tím vysokým, vlastně taky ty boxy, kde to vytváří soukromí až jako takový jako přehnaný, nebo jako vzhledem tomu, že ten nábytek je taky přehnaný. Takže to je jako zajímavé, co to vlastně vygenerovalo, že ty potřeby těch lidí si to vlastně řekli. No. Asi teda zůstaneme ještě u toho pracovního prostředí a u toho biofilického designu. A biofilický design, jak jste už řekl, tak vlastně nějakým způsobem pracuje s prvky přírody, který přináší v tomhle případě, když se bavíme o tom pracovním prostředí, vlastně do toho interiéru. Co to vlastně jako je tady v tomto, jaký tam jsou ty možnosti tady v tomto vidění toho prostoru? V prvom rade je asi dobre si povedať, čo je ten hlavný benefit. Vieme, že kontakt s prírodou má niekoľko takýchto hlavných pozitívnych efektov, medzi ktorými je znižovanie stresu, zvyšovanie kognitívneho výkonu, čiže či už ide o pamäť, pozornosť, a to či už u dospelých alebo u detí, zlepšenie nálady a všeobecne nejaká taká akoby regenerácia a tvorba priestoru, v ktorom sa ľudia cítia dobre. Biofilický dizajn je jednak, tak ako sme spomenuli, o doslovnom prenášaní prírody do prostredia, ktoré vytvára človek, čiže zoberieme strom a dáme ho do verejného priestoru, zoberieme rastliny a dáme ich do interiéru a potom tie princípy sa stávajú neskôr čoraz viac a viac také abstraktné. Hej. Napríklad máme už dnes niekoľko výskumov, ktoré poukazujú na to, že fraktálová geometria, aj keď je zapracovaná ako len abstraktný vzor v nejakom umení, povedzme, tak vie mať na ľudí upokojujúci účinok. Hej. Je za tým rôzne vysvetlenie, ktoré sa týka práve našej evolučnej histórie, toho, že príroda do veľkej miery je vizuálne fraktálovo skonštruovaná a tým pádom náš mozog je dobre vytrénovaný na pochopenie takýchto stimulov. To, čo je pre náš mozog jednoduché na pochopenie, to nás nezaťažuje a čo nás nezaťažuje, tak to negeneruje stres. Hej? Takže medzi tými princípmi biofilického dizajnu, ktorých je dnes 15, väčšinou sa tak hovorí, je z jednej strany doslovné prenášanie prírody až po fraktálovú geometriu a niekde medzi tým je práca s prírodnými materiálmi. Dnes máme veľa výskumov na pozitívny vplyv dreva na ľudskú psychiku. Je tam práca so svetlom, napríklad cirkadiánne svietenie. Nájdeme tam potom prácu s prírodnými farbami, ale aj s usporiadaním priestoru samotného. Existuje napríklad niečo ako Prospect and Refuge Theory a to je jedna z prvých vlastne takýchto teórií v tej architektonickej psychológii, ktorá hovorí o tom, že sú dva typy priestorov, ku ktorým ľudia majú evolučne taký veľmi prirodzený, intuitívny vzťah. Na jednej strane je ten prospekt, čo by sa dalo preložiť ako nejaká vyhliadka. A je to väčšinou typ priestoru alebo časť priestoru, v ktorej človek vie ísť do nejakej väčšej výšky a získať prehľad o tom, čo sa deje okolo. To nám evolučne dáva zmysel, pretože nám vylezenie na kopec, ktorého máme výhľad, vlastne pomáhalo prežiť, identifikovať nejaké nebezpečné miesta alebo tie zdroje. No a naopak máme refuge, čo je zase nejaký taký brloch, hej, taká schovka, kde máme súkromie, kde sa cítime chránení a využívaním týchto dvoch typov priestorov v nejakej, či už je to kancelária až po verejný priestor, vieme vytvoriť priestor, ktorý je pre ľudí menej stresujúci a viac prívetivý. Takže je tam veľmi veľa rôznych typov tých princípov, ktorými vieme prírodu zapracovať od doslovného až po ten najviac abstraktný spôsob. No a co ta zeleň na pracovišti? Jsou taky ty květináče s rostlinami, ze stromky, nebo je to málo a měly by se řešit i různý zelený stěny? Čo sa týka tej realizácie, tak tá zeleň je v tomto veľmi flexibilná, že my ju vieme vniesť do priestoru 1000 rôznymi spôsobmi, hej, ako ste povedali. A z môjho pohľadu je ťažké nejak veľmi exaktne posúdiť, aký dopad bude mať konkrétna veľká zelená stena versus toho, keby mám po tom office rozložených 5 alebo 10 rastlín. To je niečo, čo sa môžeme pokúšať merať v tom konkrétnom prípade, ale reálne v tých projektoch nám ostáva iba dať ten zámer toho, že tú zeleň tam potrebujeme priniesť a potom spolupracovať vlastne s práve tým posúdením architekta alebo dizajnéra, akým spôsobom to tam im dáva zmysel, hej, plus čo je budget klienta. Samozrejme, že taký všeobecný princíp je,
čím viac to prostredie, v ktorom sa nachádzame, bude napodobňovať prírodu, tak tým viac sa posúvame k tomu optimálnemu stavu pre náš mozog. A môžeme to robiť každým z tých 15 princípov, ale vlastne tá zeleň je taká prvá a často aj možno najlacnejšia vec, ktorú vieme urobiť. Teďka si uděláme nějaký střih, podíváme se zase ven, to znamená do toho veřejného prostoru. Vy jste říkal, že teďka jste konzultoval pro nějakého developera právě veřejný prostor, to vlastně taky teďka bývá, že je to vlastně soukromý prostor, nebo je to soukromý pozemek, ale je veřejně přístupný. Tak co jste tam třeba jim doporučoval, nebo jak vypadala ta vaše konzultace? Tam to spočívalo jednak zo zmapovania takých nejakých že všeobecných potrieb, ktoré ľudia v priestore majú a na základe dostupnej literatúry a podobne. A z týchto potrieb sme potom vyťahovali vlastne také paterny, neviem, či poznáte, ja neviem, Christophera Alexandra, on má ten pattern language, taká hrubá knižka, tak také akoby, že veľmi high level katalóg typov priestorov a ich vlastností, ktoré by sa v tom celom developmente mali nachádzať a v akej by tam mali byť štruktúre, ako by mali byť zónované a podobne. A potom druhý zdroj, ktorý do toho vchádzal, boli potreby konkrétnych skupín, na ktoré ten developer sa chcel zamerať v tom projekte. Čiže boli tam povedzme 3 cieľové skupiny a pri každej sme zistili, čo sú nejaké, tam sme robili iba ten sekundárny research, čiže už z existujúcich zdrojov sme sa pozerali na to, čo danej povedzme generácii alebo skupine ľudí v dnešnom svete chýba, a aké majú problémy, čomu čelia, ja neviem, aké majú zvyky, pokiaľ ide práve o socializáciu sa s inými ľuďmi, s kým im chýba kontakt, čo by potrebovali si vyvinúť, čo potrebujú zariadiť. No a z toho sme zostavili práve nejaký taký katalóg na vzor toho pattern languageu, že sme ukázali v určitej štruktúre, čo sú tie také Lego dieliky, z ktorých potom architekti, ktorí budú priestor navrhovať, môžu ten priestor poskladať, tak aby to stále dávalo zmysel a naplňalo potreby tých ľudí. Čiže bol to taký akoby nástroj, ktorý sa dá pripojiť k architektonickému zadaniu, ktorý dá už taký nejaký že dobrý evidence-based rámec, s čím vlastne pracovať a ako to usporiadať. Na jaké konferenci jsem zachytil a tak jsem si zapamatoval takový názor, že dobré město nebo dobrý veřejný prostor je ten, kde potkáte seniory a děti. Že je to vlastně známka toho, že ten prostor je dobře vyřešen, že se tam cítí bezpečně a že tam vlastně právě může probíhat i tady ta jakože mezigenerační interakce. Tak to taky vlastně zohledňujete třeba u toho developmentu, kde třeba se dá možná, pokud jsou nějaké byty, nějaké cenové kategorii, tak se možná dá předpokládat, že tam bude jenom, řekněme, nějaká skoro monogenerační struktura těch obyvatel, taky to nějak řešíte? Áno, aj s tým sme pracovali v tom projekte, to znamená rôzne typy používateľov, ktorí tam budú napríklad aj naprieč generáciami. Ono je to také celkom zaujímavé, napadla mi k tomu taká vec, že kamarát je teraz, ak sa nemýlim, v Indonézii a on tam tak pekne sleduje, že v niektorých mestách, napriek tomu, že tie mestá sú akoby turisticky zaujímavé, tak si všimol, že tam neexistujú na tých uliciach reálne povedzme ľudia na vozíku alebo starší ľudia a spojil si to vlastne s tým, že tam reálne často nemáme ani chodník. Hej? A že prechod cez cestu je taký, sú na tom také tie cool videjka na Instagrame, ako sa tam prechádza cez cestu bez prechodu, že vlastne vy len tak akoby vstúpite do tej hustej premávky, tie skútre vás tak obchádzajú, auta spomalia, ale to je zároveň spôsob fungovania, ktorý sa môže zdravému mladému človeku zdať cool, ale keď si uvedomíte, že pre takého vozíčkára alebo človeka, ktorý je extrémne pomalý, lebo nemôže rýchlo chodiť, tak musí to byť niečo, čo im ten život výrazne sťažuje. Hej? Takže hej, ten verejný priestor, a to už myslím dnes všetci vieme, do veľkej miery tvaruje potom aj ten život ľudí, ktorí majú nejaké špeciálne potreby. Ja som to veľmi precítil, keď som mal asi pred 2 rokmi zlomenú nohu. Hej? A zrazu som si musel uvedomiť, ako vlastne rýchlo mám tendenciu prechádzať cez prechody prechodcov
aby som sa cítil komfortne. A teraz, keď som musel robiť tie pomaličké krôčiky, tak nie len, že som mal pocit, že tie auta otravujem, čo je už samotný taký mindset, ktorý by som vlastne nemal mať, lebo veď prečo by oni mali mať väčšiu prioritu než ja, ale zároveň som sa cítil o mnoho menej bezpečne. Takže vtedy som precítil práve toto, že na vlastnej koži, a veľa ľudí to zažije už vo mnoho teda mladšom veku, ak sú nejak znevýhodnení, že aké je dôležité myslieť na rôzne skupiny ľudí v tom verejnom druhé priestore. straně zase jako všude, že jo, a myslím, že se s tím jako tady západní společnost docela potýkáme, jak se snažíme všechny ty rizika a ty nekomforty vlastně odstraňovat, tak tím samozřejmě jako přicházíme o nějakou odolnost, jo. A takže takový to jako, že lidi se proplítají mezi autama, no jo, ale pak když to auto tam je, tak oni ví, jak se mají chovat, že jo? Když to člověk, který je zvyklý na to, že všichni jedou 30, tak pak se chová vlastně riskantněji, že jo? Samozřejmě tak kontroverzně řečený, ale vlastně něco na tom je a když teďka taky kolujou, tak vlastně nějaký ty jakoby, nechci říct výzkumy, ale takový ty úvahy na tou dlouhověkostí, co vlastně přináší tu dlouhověkost a říká se, že to je samozřejmě komunitní život, to znamená nějaké vztahy, jo, aby člověk nebyl izolovaný a měl sám, ale jedním z dalších faktorů jsou strmé kopce, jo, který vlastně udržují i ty seniory v pohyblivosti. Jo, takže to je proti tomu, že prostě když mu tam dáme ty schody, tak on prostě ty schody tam musí chodit, že? A pro někoho je to horší, ale je to takový jenom jako do diskuze, ale možná taky by to nebylo špatný zauvažovat, že možná ta cesta, kde jenom umetáme tu cestičku, jestli je ta správná. No. Ako podľa mňa stále si v tomto hľadáme cestu, že čo je to ideálne spojenie týchto dvoch faktorov. Na jednej strane tej dostupnosti a potom, ako ste povedali, nejakého rozvoja, zdravia a odolnosti. A ja by som do toho pridal tretí faktor a to je ešte nejaká akoby atmosféra alebo spirit, pretože často pokiaľ nejakú, povedzme, cestu potrebujeme zjednodušiť, tak nám aj zaniká mnoho možností, že ak sa chcem dostať na nejaký vyššiu úroveň, tak nemôžem použiť rebrík, pretože po rebríku ako veľa ľudí, ktorí sú povedzme slabší alebo znevýhodnení, tak nevídu. Ale pritom ten rebrík by nejakým spôsobom obzvláštnil ten priestor. A tam je podľa mňa ideálne to, keď vytvoríme príležitosť vlastne aj možno nejakej ťažšej cesty, ale aj jednoduchšej cesty a človek si jednoducho môže vybrať. Hej? Jo. Ono sa s tým pracuje aj v tom biofilickom dizajne, kde jeden prvok, jeden ten princíp je vlastne riziko, alebo vnímané riziko, že pre nás je psychologicky dobré občas, z času na čas, v nejakom veľmi jemnom, kontrolovanom kontexte sa dostať do pocitu rizika. Hej? Ale my nemôžeme do toho nútiť všetkých. Čiže ja si pamätám, že v Bratislave, keď sa postavil Aupark, ktorý je jedno z takých prvých nákupných centier, boli tam také schody, ktoré boli celé presklené a ľudia, keď chodili po tých schodoch, tak veľa ľudí som stretol, ktorí sa jednoducho báli chodiť po tých schodoch, lebo sa s tým ešte predtým moc nestretli. A to je taký prípad, kde sa to použilo možno nie úplne správne, lebo to bolo to jediné schodisko, ktoré sa dalo použiť a nemali ste veľmi alternatívu. Hej? Takže treba s tým asi citlivo. No ale myslím si, že právě tady, jak se to řekl, nějakýho řízený jakoby uplatňování nějakých neúplně nejsnadnějších cestiček, že vlastně asi není úplně špatný, no, tak to možná je v budoucnosti. Pojďme se asi dostat k nějaké závěrečné otázce. Zkuste nám vyjmenovat nebo definovat nějaké 3 nejdůležitější psychologické potřeby, které by jste měl uplatnit ve veřejném prostoru. Podľa mňa je to v prvom rade tá potreba kontaktu s prírodou, že to, že sa od nej sme sa za tých posledných 100 a viac rokov čoraz viac oddelovali, tak to nám veľmi škodí. A potom druhá potreba je podľa mňa potreba bezpečia, ale nie len takého toho fyzického bezpečia, že nemám tu krík, za ktorým sa niekto môže schovať a napadnúť ma, ale bezpečie, ktoré tam vnášame, tak ako už hovorila Jane Jacobs, prostredníctvom toho, že v tom priestore sa pohybujú iní ľudia, že nad tým priestorom je nejaký prirodzený dozor, ktorý potom zvyšuje bezpečnosť. A podľa mňa tá tretia potreba je práve tá potreba krásy. Hej. To znamená byť v priestore, ktorý je pre mňa emočne dostupný
Čiže je jednoduché sa do toho priestoru určitým spôsobom zalúbiť a cítiť sa v ňom dobre. Že nepotrebujem, aby niekto prišiel a vysvetľoval mi, prečo ten priestor je dobrý, ale byť v priestore, kde naozaj cítim, že sa tu cítím dobre. To jste řekl moc pěkně a myslím, že to je skvělý závěr a já si to myslím taky. Takže vám děkuju za rozhovor. Ďakujem.